Po reprezentačnej prestávke už síce máme, ale práve behom nej mi v hlave blísol nápad urobiť toto šialené video. Jeden štát, jeden najlepší futbalista. Čo viac dodať? Akurát len to, že sleduj môj Instagram FN a doplním aj to. Vitajte na kanáli fotbalne Netradične TV. V dnešnom videu si ukážeme najlepšieho hráča každého štátu na svete. Len pre info, hráčov som vyberal podľa nejakej kombinácie. Dlhodobá forma plus aktuálna, nejaký mix No a je vám asi tiež jasné, že niekedy to bolo mega náročné. Lajkni to a poďme už na to. Všetky krajiny, ktoré tu sú, som si vytiahol z webu Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky, tak ak tu niečo bude chýbať, sťažujte sa im. Poďme na to. Afganistan. Záložník Salaminy Famagusty, Farshad Noor. Albánsko. Obranca z Neapola Elsed Hisaj. Alžírsko. Krídelník Manchesteru City, Riyad Mahrez. Andora legenda tamojšieho futbalu, 39-ročný Ildefons Lima, Anglicko, krídelník Manchester City, Raheem Sterling. Prepač Kane, ale Sterling je aktuálne neskutočný. Angola, krídelník Bragy Wilson Eduardo, Antigua a Barbuda, Beg Millwall, Mahlon Romeo, Argentína, fenomenálny Lionel Messi, tu absolútne nebude o čom. Arménsko, aktuálny hráč AS, Henrik Mkhitaryan. Austrália, záložník Brightonu, Aaron Moy, Azerbajďan, 22-ročný Mahir Emreli, Bahami, Leslie Saint Flair, Bahrain, Sayed Dhia Sayed, Bangládeš, Mamunul Islam Mamun, Uf. Barbados, čerstvý debutant v národnom týme Nick Blackman, krídelník Tel Avivu, ktorý má anglické korene, Belgicko, Kevin De Bruyne, Prepáč Eden, bolo to mega tesné, ale vybrať jedného som musel. Belize. Najlepší strelec v histórie Belize. 31 ročný Deon McCauley. Benin. Útočník Huddersfieldu Steve Mounier. Bhutan. Krídelník Chencho Gieltšen, Bielorusko. Útočník Bate Borisov Stanislav Dragun. Bolívia. Alejandro Chumacero. Bosna a Hercegovina. Záložník Juventusu Miralem Pjanič. Botsvana aktuálne hráč bez klubu, stále člen národného týmu, kapitán, veterán Joel Mogorosi, Brazília, hviezda PSG, Neymar, Brunei, útočník Adisait, Bulharsko, Todor Nedelev, Burkina Faso, ofenzívny hráč Lyonu, Bertrand Traore, Burundi, Saido Berahino, bývalý hráč West Bromu a reprezentant Anglicka v juniorských kategóriách. Cyprus, Konstantinos Lajfis Čat Casimir Ninga Krídelník Anže Česko Brankár Sevie Tomáš Vaclík Čierna hora Stoper Atletika Madrid Stefan Savič Čile Bojovník zo stredu poľa Arturo Vidal Čína Bývalý najlepší strelec čínskej ligy Aktuálny hráč Espanolu Lei Wu Dánsko Záložník Spurs Christian Eriksen Dominika Julian Veit. Dominikánska republika Útočník Reálu Madrid Mariano Díaz Džibucko Kadar Hasan Ale s veľkým otáznikom Egypt Pochybuje niekto Mohamed Salah Ekvádor Donedávna hráč United Antonio Valencia Eritrea Henoik Gojtom 3 zápasy za národný tím Estónsko Aktuálne hrač Kaliari Ragnar Klavan Esvatíny Pfff Cabedze Etiópia, Šimelis Bekele, Fiji, Roy Krishna, Filipíny, Rodák z Anglicka, Brankar, Neil Eterich, Fínsko, útočník Norviču Puky, Prepač Hradecký... Francúzsko, mladý supertalent Kylian Mbappé... ale dosť ťažký výber. Gabon, útočník Arsenalu Pierre-Emerick Aubameyang, Gambia, ľavý bek Sampdorie Omar Kouli, Ghana, záložník Atletika Madrid, neúnavný Thomas Partey. Grécko, Kostas Manolas, nový stoper Neapola. Grenada, Opec rodák z Anglicka, Aaron Pierre. Gruzínsko, Georgi Chakvetadze. Guatemala, už legenda tamojšieho futbalu, Jose Manuel Contreras. Guinea, záložník Naby Keita. Guinea Bissau, kmeňový hráč Monaka, hostujúci v Redingu, Pelé. Guajana, Terel Ondan. Haiti. Jean Rickner Bellegarde. Za Haiti ešte nehral, no bol súčasťou užšieho výberu na Gold Cup. Aktuálne hráč v Strasburgu. Holandsko. Najlepší obranca na svete. Virgil van Dijk. Honduras. Andy Najar. Hongkong. Kong. Brankárska jednotka. Jap Hung Fai. Chorvátsko. Stále držiteľ zlatej lopty. Luka Modrič. India. absolútna legenda z Indie. Sunil Chetri. Indonézia. Stefano Lilipali, Irak, Osama Rashid, Irán, útočník Zenitu Sardar Azmoun, Írsko, kapitán Evertonu Seamus Coleman, Island, ďalší hráč Evertonu Gilfi Sigurdsson, Izrael, nová posila Seví, Munas Dabur, Jamajka, blesk Leverkuzenu Leon Bailey, Japonsko, hráč Porta, hviezda Japonska Shoya Nakajima, Jemen, Ala al-Sasi, Jordánsko, Musa al-Tamari, Juhoafrická republika, Persitau, Tau, aktuálne hráč Brightonu, hostujúci v Brugách, Južný Sudán, Peter Hall, Kambodža, Soeuj Vissal, Kamerún, stoper Joel Matip, Kanada, mladúčky talent Bayernu, Alfonso Davies, Kapverdy, útočník Porta, Zé Luis, Katar, kapitán národného týmu, Hasan al Haidos, Kazachstán, Bauris Han Islam Khan, Kenya, defenzívny záložník Spurs, Viktor Vaniama, Kyrgyzko, Valery Kichin, Kiribati, vážne nemám poňatia, Kolumbia, hráč Realu Madrid, James Rodriguez, Komori, El Fardou Ben, Kongo, princ Onyangues SMK, Konská demokratická republika, Cédric Bakambu. Korejská ľudovodemokratická republika Kwang Song Han, hráč Akadémie Juventusu. Korejská republika, hviezda Tottenhamu Jong Bin Son. Kostaríka, bránkár PSG Keylor Navas, štvornásobný víťaz Ligy majstrov. Kuba, aktuálny hráč Norviču Onel Hernández. Kuwait, absolútna legenda kuwaitského futbalu Bader Al Mutva. Laos, hráč s najkomplikovanejším menom v tomto zozname. Soukafone Vonghieng Kham. Zapamätaj si to. Lesoto. Coanelo Ketle. Libanon. Basel Riady. Liberia. Osam Johnson. Hráč Salt Líbia. Mohamed El Munir. Hráč FC Los Angeles. Lichtenštajsko. Nikolás Hasler. Hrajúci americkú MLS. Litva. Jednotka Klužu. Giedrius Arlauskis, Lotyšsko, útočník Robert Uldrikis, Luxembursko, Christopher Martins Pereira, ktorý si jeden čas obliekal aj dres Lyonu, Macao, Kahang Lyong, Madagaskar, Romain Metanir, hrajúci za Minnesota United, Maďarsko, kapitán Lipska, Vili Orbán, Malajzia, Norshahrul Idlan Talaha, Malavi, Limbikanim Zava, Maldivi Ali Fassi, Mali, Musa Maregra, hráč FC Porto, Malta, Andre Šembri, legenda maltského futbalu, Maroko, Hakim Ziyech, hviezda Ajaxu Amsterdam, Maršálové ostrovy. Článok z roku 2018 hovorí, že futbal je tu na mizernej úrovni a ľudia ho veľmi ani nepoznajú. Mauritius, Lindsay Rose, hráč Aris Saloniky, Mauritánia, Abdulbas Ožer, Mexiko. Irving Lozano. Posila Neapola. Mikronézia. K ničomu som sa nedopátral. Práve krídlo. Srandujem. Mianmarsko. Kjauko Ko. Hra za Samut Prakan City. Moldavsko. Artur Jonita. Záložník Kaliari, kde nastupuje po boku Nengolena. Monako. Naposledy hralo Monako proti Vatikánu v roku 2014. No a jeden z mála hráčov, ktorých mi našlo, bol Manuel Valario. Mongolsko, Cedenbal Norimio, Mozambik, Mexer, Stoper Bordeaux, Namíbia, Dion Hoto Kavenji. V minulej sezóne v najvyššej juhoafrickej lige 14 asistencií, keby ťa zaujímalo. Nauru, bez ofiko týmu, známe sú dva zápasy tejto krajiny, z roku 1994 a 2014. V roku 2018 kvôli finančným problémom nenastúpili na hry Mikronézie, takže asi toľko. Nemecko. Aktuálne zranený Leroy Sané. Nepál. Rohit Chant. Niger. Ali Mohamed. Skoro ako boxerská legenda. Nigéria. Defenzívne teleso Lestru. Wilfried Didi. Nicaragua. Záložník Juan Barrera. Hráč Municipalu. Norsko. Útočník Bormusu Joshua King. Nový Zéland. Chris Wood hrajúci za Barnley. Oman. Ali Al Hapsi. Áno, ten brankár, aktuálny hráč West Bromu. Proste legenda Omanu. Pakistán. Hasan Bashir, vicekapitán týmu. Palau. Nie je členom FIFA a zná známy o tom, kto hrá, čo hrá, koľko hral, nenájdeme. V roku 2014 za ní hral napríklad 46-ročný Mohošin Miach, Palestína. imat Khalili, hrajúci najvyššiu švédsku ligu. Panama, Michal Murillo, hrajúci v MLS za New York Red Bulls. Papua Nová Gvinea. Tommy Semi, hráč Hamiltonu Wanderers. Paraguay. Miguel Almiron, ofenzívny záložník Newcastle. Peru. André Carillo, bývalý hráč Sportingu, Benfiki či Watfordu. Pobreže Slonoviny. Rekordná posila Arsenalu, Nikolás Pépe. Poľsko. Robert Lewandowski, gólová mašina Bayernu. Portugalsko. Cristiano Ronaldo bez pochyb. Rakúsko, ľavý bek Bayernu, David Alaba. Rovníková Guinea, Pedro Obiang, záložník Sasuola. Rumunsko, posila Ajaxu, Razvan Marin. Rusko, Alexander Golovin, Rwanda, Džihad Bizimana, hrajúci najvyššiu belgickú súťaž. Salvador, Andres Flores, hráč Portlandu. Samoa, Andrew Setefano, San Marino, Filippo Berardi, hrajúci tretiu najvyššiu taliansku súťaž, Saudská Arábia, Yasir Al Shahrani, Senegal, hviezda Liverpoolu Sadio Mané, Severné Írsko, stoper Johnny Evans, Severné Macedónsko, mladý talentovaný Elif Elmas, nová akvizícia Neapola, Seychelles, nemožné vybrať, vyberám kapitána, pri ktorom vieme identifikovať aspoň klub. Senky Vidot z La Pase FC Sierra Leone Veterán v MLS Kej Kamara Singapur Vyberám legendu 135 násobného reprezentanta Bajhaki Hajzana. Slovensko Legenda slovenského futbalu Marek Hamšík Slovinsko Brankárska extratrieda Jan Oblak Somálsko 19-ročný hráč hrajúci v Kanáde Abd el Aziz Yusef, Spojené Arabské Emiráty, Ali, Mapcode, ostrostrlec tejto krajiny, Spojené štáty americké, Christian Pulišik alebo Pulišič, je to jedno, Srbsko, nová akvizícia Reálu, Luka Jovič, Sri Lanka, strašne málo dostupných informácií, preto som vybral kapitána mužstva Kavindu Išana, prepáčte, Stredoafrická republika, Kondogbia, áno ten z Valencie. Sudán Mo Eisa S Peterborough Surinam Gleofilo Hasselbank, Ale ťažko, veľmi ťažko Svetá Lucia Jano Denacien Anglický cestovateľ Aktuálne hrajúci v Ipswich Town Svetý Krištof a Nevis Roman Sojers Svetý Tomáš a Princov Ostrov Výber komplikovaný Preto vyberám Luisa Leala Hráča najvyššej argentínskej ligy Svety Vincent a Grenadíny. Mega náročné. Podľa štatistík Chowell Cunningham. 18 zápasov, 9 gólov. Luxus. Sýrska Arabská republika. Omar al-Soma. Šalamúnové ostrovy. 29 gólový strelec národného týmu. Benjamin Totori. Škótsko. Najlepší ľavý premierlik Premier League. Andy Robertson. Španielsko. Meganáročný vyrovnaný duel, vybral som Busquetsa za celkový prínos navyše stále top kvalitka. Švajčiarsko. Aktuálne stoper číslo 1 v Dortmunde Manuel Akanji. Švédsko. Zlatan. Vždy to bude Zlatan. Tadžikistan. Parvist Hon Ofenzívny záložník bulharského lokomotívu Plovdiv. Tajvan. Defenzívny záložník Henpo Liang. Taliansko. Záložník PSG Marko Verati. Tanzánia. Útočník Henku 12 samata, Thajsko, Chanat Hip Sonkrasin, Togo, Jené Stoperik Hetafe Tonga, absolútne nemožné vybrať futbalistu, preto volím kapitána Sione Uhatahiho, Prepačte zvyšo, Trinidad a Tobago, Kevin Molino, Tunisko, Elies Skiri, defenzívny záložník Kolínu, Sorry Khazri Turecko, tu som zvolil krídelníka AS, Čengiza Undera, Turkmensko, Arslan Murat Amarov, Tuvalu, Alopua Petoha, strašný výber, Uganda, 21-ročný ofenzívny záložník Koniasporu, Farouk Mia, Ukrajina, nedocenený hráč City, Oleksandr Zinčenko, Uruguay, zaujímavé voľby, zvolil som Luisa Suareza z Barcelony, Uzbekistan. Najlepším hráčom tejto krajiny je Odil Akmedov. Vanuatu. Tony Kaltak. Vatikán. Áno, aj Vatikán má svoje futbolové mužstvo, dokonca národné. Sice nie sú členom FIFA, no sem tam si zahrajú napríklad s Monákom. Kto je ich najlepším hráčom? To je ťažké povedať. Konkrétne meno nevieme. Všetci futbalisti sú však vyhradne členovia švajčiarskej gardy alebo strážcovia múzeí. Otázka rozlúštená. Venezuela. Vo Venezuele dominuje jednoznačne Josef Martinez Atlanty. Vietnam Dguyen Trong Hoang Východný Timor Rufino Gama 21-ročný útočník oblekajúci dres Karketu Dili Wales Krídelník Reálu Madrid Gareth Bale Zambia Stoper Med Stopila Sunzu Západná Sahara Nenašiel som nič relevantné, prepáčte Zimbabwe Hráč Aston Willi Marvelous Nakamba Verím, že sa ti dnešné video páčilo. Bolo to poriadne namáhavé, tak snáď to oceníš lajkom a nezabudni sledovať aj môj Instagram vilko.fn. Pre dnešok sa s tebou lúčim a hovorím ti nazdar.